Čau. Už je to viac ako týždeň, odkedy na SG predali novú minihru Duels. Hneď ako to vyšlo, som na to robil video, no tam som to ešte málo povedal a nemal som toho tak moc nahrané. Teraz mám odskúšané všetky mody a mám to aj zoznam vecí, ktoré by som chcel zmeniť alebo pridať. Tie nápady sú buď moje, alebo sú zobrané z Discordu SGčiek, z kanálu Duels, alebo z Minecraftového chatu hry. Celkovo sme sa na tých nápadoch fakt zhodli a myslím, že to je celkom jednohlasné, väčšina z týchto nápadov. Ako prvý by som začal UHCčkami, a to odstránením bariér na krajoch map. Keď je hráč v rohu a chceš ho chytiť do obsidianu, musíš typovať, kam musíš položiť bloky, pretože jediné, čo vidíš, sú obrysy bariér a nie samotné bloky, na ktoré to pokladaš. Podľa mňa toto malo jednoduchý fix, a to posunúť tú bariéru o blok dozadu. Namiesto toho, aby boli bariéry o blok vedľa, začínali by rovno na stenách, a teda vyplnením práve týchto medzier, ktoré sú tuto. Taktiež by podľa mňa vôbec nevadilo pridať terén, pretože UHCčka sa proste nehrajú na rovine. Bolo by dobre pridať nejaké malé kopce, poprípade nejaké stromy alebo kamene. Čo sa rodu týka, tak ten je extrémne pomalý. Strašne dlho trvá, odkedy ten rod vyletí, dokým trafí toho hráča. Určite by bolo dobré zrýchliť rod. Po prípade by bolo dobré zvýšiť presnosť toho rodu, pretože keď klikneš počas fliku, tak sa rod nevystrelí vtedy, keď klikneš, ale niekde na polceste v tom pohybe. Taktiež myslím, že vôbec nemusím pripomínať to, že láva a voda sa nepokladajú správne. Ďalšou vecou, ktorú je nutné odstrániť, je dropovanie itemov. Keď omylom na miesto jednotky klikneš kvečko, prídeš o meč a prehráš hru. Presúvame sa na no debuff a určite ako prvé by som povolil to, aby sa ešte pred začiatkom hry dali piť potky. Podľa mňa to určite ušetrí čas. Čo sa knockbacku týka, ten definitívne potrebuje prepracovať, pretože toto proste nie je knockback, ktorý má byť na potkách. Namiesto toho, aby sa hráči dostávali do komba, sa vlastne len udržujú v tradoch. Toto proste potrebuje zmeniť. A určite treba odobrať damage indikátor, ten tam nemá čo robiť. Taktiež je určite nutné znižiť ubúdanie hangru, pretože to strašne rýchlo uberá a zbytočne hráči musia každú chvíľku jesť. Taktiež to nefunguje bug instantného jedenia, ktorý síce áno, je to bug, ale často sa to používa, je to celkom bežná vec v podkách. Prechádzame na boxing, kde by som ako prvé opravil tabulku. Namiesto RK a Bčka by som dal niky hráčov, pretože ak niekto hrá veľa hier po sebe a stále strieda tie týmy, tak sa v tom pomaly začne strácať. Určite by bolo jednoduchšie dať tam proste nick, ktorý by bol proste tej farby jeho týmu. Ďalšia super vec by bola pridať základné informácie do toho textu ponad inventár, ako to je napríklad tuto, kde sú základné informácie o hitoch a kombe. Tak toto funguje na Hypixli. Takže znovu pripomínam knockback. Boxing je celý o knockbacku, ktorý musí byť proste konzistentný a udržateľný. Knockback, ktorý sa nemení a je pri každom hite rovnaký. Namiesto toho hráči absolútne knockback nedostávajú a stáva sa z toho sumo. No a čo sa toho suma týka, keď sa stretnú dvaja dobrí hráči, ktorí vedia dobre redusovať knockback, stane sa z toho strašne dlhá hra, ktorá proste pokračuje a pokračuje, hráči sa tradujú, hráčmi nehýbe a zbytočne potom boli ruka z toho, že s nejakým 2,5 minúty klikáte na seba a absolútne sa nehýbete. S Drakom sme dokonca až tak nedostávali knockback, že sa nám podarilo prejsť cez seba, čože podľa mňa úplne insane a absolútne by to tam nemalo čo robiť. Nakoniec sa presúvame na bridge, kde ako prvé musí kritizovať mapu. Začal by som tým, že je strašne malinký priestor na to, kde sa môže stavať. Celkovo bridge do šírky môže ísť len 19 blokov, čož úplne kazí možnosť wingu, čože vlastne postavenie druhého mostu vedľa. A celkovo sa hráč častokrát dostane do situácie, kde potrebuje proste stavať ešte ďalej, ale nedá sa mu. Určite by som to rozšíril pri najlepšom až po ten tretí malý ostrov, pokiaľ je to most, tak aspoň po ten druhý. Toto je fakt proste málo. Čo sa stavania ugolu týka, nedá sa stavať asi 6 blokov od neho, čože je podľa mňa úplne mimo a definitívne to musí byť opravené. Tento aspekt povoluje možnosť spawn bloku, ktorý dáva útočníka do veľkej prevahy, a taktiež nemožno je hypo, čože vlastne názov pre zastávanie si portálu. Zastávanie si portálu je strašne veľkou a strašne dôležitou súčasťou bridgeov, pridáva to možnosť obrany, pridáva to ovládacej kompetitívnosti do tej hry, pretože tomu hráčovi nestačí len držať Včko a skočiť do toho portálu, ale musí sa aj vedieť prekopať cez niekoľko blokov širokú stenu. Taktiež možnosť hypa dáva obrancovi viac času na respawn a taktiež aj čas na to, aby po respawne rovno skočil ku gólu a bránil znútra. Je to tak dôležitá súčasť bridgeov, že sa kvôli tomu robia practice mapy, kde vezmú mapy z najznámejších serverov a umožňujú hráčom stále dokola a dokola trénovať to hypo a ako ho postaviť čo najrychlejšie. Taktiež niektoré mapy majú dokonca aj timery. Bridge je bohužiaľ jedna z tých minihier, kde strašne záleží na mape a celkovo mapa je obrovský aspekt hry. A práve preto ma mrzí, že táto jedna mapa, ktorá tu na SG je fakt v zlom stave a definitívne potrebuje zmenu. Čo sa týka nových map, dúfam, že už budú lepšie, dúfam, že budú viacej pripravené na kompetitívne bridge, pretože táto mapa je vážne len o tom, že držíš Včko a klikáš pod seba. Ak máš náhodou kontakt na vedenie builder týmu, alebo by si ma vedel dostať na build server, som ochotný niekoľko ma postaviť. Keďže mám aj skúsenosti s prácou buildera, hlavne mám bridge veľmi nahrané a naštudované. Čo sa týka nejakých typov k mape do budúcnosti, určite nesmie byť určité schodisko. Schody musia byť rovné a pri najlepšom 3 bloky široké. Taktiež na mape nesmejú byť hlavy, trapdory, flowerpoty, páky a už určite nie žiadne kvety alebo rebríky.
Toto horné poschodie je taktiež úplne zbytočné a malo by byť aspoň zablokované. Čo sa tej kvetiny týka, tak to je úplný joke. Toto nemá čo robiť a jakmile sa tam hráč dostane, je automaticky mŕtvy, pretože nemá šancu vyhrať PvP. Ďalšia vec, ktoré bridgeok nesmie byť, sú dropery, dispensery, PC a podobné bloky, ktoré sa dajú použiť, ale nedajú sa na ne pochladať bloky. Jediný spôsob, ako stavať na týchto blokoch, je keď držíš shift a aj to som niekoľkokrát skúšal, antiči to proste nevezme a niekoľkokrát ma nechal prepadnúť cez tie bloky. Toto sa proste tiež musí odstrániť. Ďalšia vec, ktorá potrebuje upraviť, je bow knockback. Z nejakého dôvodu vždy pri bowbuste dostávaš knockback do strany. A to nie je, že by sa to dialo len raz, dvakrát. To je, že ešte sa mi nestalo, že by som sa boostol rovno dopredu. Taktiež treba zvýšiť knockback pri zásahu supera. Nielen viac dozadu, ale aj do výšky. Ešte čo sa luku týka, tento malý timer po výstrele sa ukazuje len keď držíš luk v ruke. Pokiaľ vystrelíš a prehodíš na meč, ten timer zostane zaseknutý. Ten by mal pokračovať. A tiež by mohol byť povolený príbou, teda strieľanie z luku pred začiatkom hry. Za to, že mi Drago pomohol s videom, som bol nútený ukázať jeho telebridge na prvý pokus. Aby som tla nenadával, musím pochváliť SG developerov za to, ako sa minihre venujú a hlavne za to, že pri väčšine updateov komunikujú s komunitou. Niektoré návrhy, ktoré som im už písal, opravili, ako napríklad výška voidu v bridge, skrátenie hry z 30 na 15 minút, alebo nerfnutie geplu. Ak vieš ešte o nejaké zmene, alebo nápade, ktorý som nespomenul, napíš mi ho dolu do komentárov a video zdieľaj, aby sa dostalo čo najďalej a pri najlepšom až developerom SGčiek. Predsa len, už veľa ľudí mi tieto nápady schválilo a boli by sme radi, keby sa to dostalo na server čo najskôr. Ak ťa toto video bavilo, nezabudni dať like, odber, pozri si nejaké moje videá, alebo príď na streamy, kde uvidíš, ako som sa dostal na prvé miesto v bridge. Maj sa teda pekne a zatiaľ čau.